Vzácne hostky privítať ešte raz mottom alebo citátom alebo myšlienkou, vetou Alberta Einsteina. Umenie žiť je umenie pracovať plus odpočívať a hrať sa. No tak ideme sa hrať aj v seniorskom veku. Prečo nie? A nielen s takými obyčajnými hračkami, ale sú to hračky vedecké a dovolte mi v našom štúdiu srdečne privítať dámy, ktoré ich v rámci občianskeho združenia Vedecká hračka takto s úsmevom, ako ich o malý moment uvidíte, propagujú. Robia to 30 neuveriteľných rokov, všade po svete, nielen u nás na Slovensku a je to úžasné. Pani Beata Pôbišová, ktorá je predsedničkou občianskeho združenia Vedecká hračka, z Banskej Bystrice pricestovala. Nesmierne si to vážim. Ďakujem. Veľmi rada. No a vy sa tvárite, ako keby to bolo len tak obyčajne. Celkom pohodová cesta. Zlepšili sa železnice. A vy takto nemáte problém chodiť propagovať veci? Veľmi rada. To ja verím. A verím, že je to tak aj u aktívnej členky občianskeho združenia Vedecká hračka pani Ivany Kováčikovej. Dobrý večer, ja som z Bratislavy, takže... No, ste z Bratislavy, ale pomáhate a robíte prospešné a užitočné veci. Pani Beatka, vy ste povedali, ja troška poznám váš príbeh, že ste z vynálezcovskej rodiny, že už ako dieťa k vám chodili vynálezcovia a proste tá veda a patenty a toto vás fascinovalo. Ale tak ste mi pekne povedali, že ja nechcem o mne, ja chcem o tých hráčkach. No typická propagátorka. Prečo sa tak radi máme hrať a aby sme tú vedu zapojili do hračiek? Ja viem, že je to krásny unikát prepojiť hranie s tým, že vďaka tomu sa nejakým spôsobom ozrejmujú rôzne fyzikálne veci, alebo čo? Citujte nám najskôr, prosím, čo to tá vedecká hračka je. V roku 2014 na Svetovej konferencie Medzinárodnej organizácie pre hračku IPA prijala táto konferencia ako definíciu poprvýkrát vedeckej hračky, že to je každá kvalitná, dobrá hračka, ktorá pri hre nejakým spôsobom približuje konkrétny jav, zákonitosť alebo technický fenomén. A my radi pridávame na Slovensku, že a dá sa využiť v edukácii. Lebo to je ten ďalší rozmer, ktorý môžeme priniesť. A to či už v edukácii tých najmenších, aj predškolákov, alebo tých aj naozaj najstarších. No to som sa chcela opýtať, či je vedecká hračka aj pre seniorov, lebo ja si viem predstaviť, ako takto popularizačne riešite napríklad fyzikálne zákony, ako na rôznych drobnostiach a predmetoch, ktoré si ukážeme, viete tým deckám posunúť takéto niečo. Samozrejme, že niečo si lepšie zapamätám, keď to vidím a zahrám sa s tým ako poučka. To je asi hlavným cieľom. Ale či sú vedecké hračky aj pre seniorov? Naša skúsenosť je, myslím, vynikajúca v tom, že keď prídu starí rodičia s vnukmi na výstavu, to je najgeniálnejšia partia. Lebo starky spomína, ako kradol guľvočky zo sústruhu, aby mohol vyrobiť si kliklak, keď bol ešte učeň. A ten malý netuší, čo to je kliklak, lebo proste bežná hračka. No, to sú proste najlepšie kombinácie, keď sa spája tá životná skúsenosť a možno aj bez toho fyzikálneho backgroundu odovzdáva to tým deťom. A spomenie si na tú svoju hravosť a potom sa vám tak niekedy rozohrajú, že sa nám stalo aj v tej Bratislave, že sme tam mali trojgeneračnú rodinu 3 hodiny. A toto je nádherné. Dnes je tak málo vecí. Hovorí sa, že ľudia netrávia čas spolu, že každý je tak zanepráznený. Decká majú krúžky, rodičia majú robotu, starí rodičia sú veľakrát niekde inde. A toto je jedna z ďalších krásnych možností, ako tú rodinu prepojiť. A verím, že niekedy tí seniori sú hravejší ako tie decká s guličkami. Hej. A my sme si teraz tak vymysleli, na valnom zhromaždení sme mali začali sme oslavovať 30 rokov. 30 rokov máte. Nášho občianskeho združenia. Tak sme si vymysleli, že by sme radi dostali vedecké hračky do každej rodiny. Že proste, aby si to uvedomili, aj tú spojitosť a aj to prepojenie medzigeneračné, ktoré hračka môže vyvolať. Akým spôsobom to chcete urobiť? Máte to už vymyslené? Ešte celkom nie, pretože rozbiehame jeden oveľa väčší projekt. Vy nezaháľate ani v krásnom seniorskom... Pardon. Ja si rada tiež podriemem tak. Ale pripravili sme prekrásny projekt, myslím, že nám vyjde 30 zastavení vedeckej hračky. Najprv v Banskej Bystrici, behom Mestského festivalu kultúry. A potom by sme nadväzne chceli navštíviť ďalších 29 lokalít na Slovensku,
väčšinou takých, v ktorých sme zatiaľ neboli. Napríklad chodník v korunách stromov. Alebo proste nejaké kráľovské mesto, v ktorom sme neboli. Proste ukázať aj na iných miestach, že sa to dá. To je neuveriteľné. Viete, čo mám chuť, keď vás počúvam? Prihlásiť sa do vášho občianskeho združenia. Dá sa to nejako? A to už možno dám aj slovo pani Ivanke, ktorá sa stala členkou. Vy ste povedali, že je to zlatá duša, pani Polbišová, že ju chcete vziať so sebou. Lebo tak možno povedzte, že akým spôsobom ste sa skontaktovali a čo to dáva inej ako seniorskej generácii, že prosto participujete a pomáhate. No ja som hľadala nejakú organizáciu neziskovú, ktorej by som mohla venovať tie svoje povestné 2%. No a natrafila som na vedeckú hráčku. Mne sa to zdalo, keďže pracujem na akadémii, sa mi to zdalo ako... Môžeme povedať aj, kde akadémia? Na Filozofickom ústave. Áno, dobre. Slovenská akadémia vied. Áno, Slovenská akadémia vied. A všimla som si, že aj u nás na stránke akadémie máme že otvorená akadémia, takú vec. A dokonca v jednom projekte APVV bola spomínaná vedecká hráčka, takže som bola v roku 2012 už. A tak som začala prispievať a dali sme sa do kontaktu s pani Polbišovou a začala som jej pomáhať a vždy, keď bola v Bratislave, tak to je moja zlatá duša. Koľko máte členov? Po 30 rokov by ste to aj mohli mať zrátané? Viete, mení sa to. Najmladšia generácia, keď dospeje do toho veku, že idú študovať do sveta, tak vtedy vypadávajú nejak. A žiaľ, aj mladší odchádzajú. Takže stabilne máme okolo 100. No, ale dosť. No na to, že je to po celom Slovensku naozaj, tak je to organizačne dosť náročné. Sú aj seniori radi prispejú? Jasné. My máme 90-ročných seniorov, ktorí ešte proste telefonujú, poskytnú dobré rady. To je pre mňa niekedy také, že aj si pospomínajú, aj tú životnú skúsenosť odovzdajú. A pri príprave výstav, čo je naša nosná aktivita, interaktívne výstavy vedeckých hračiek, ich rady sú naozaj neoceniteľné niekedy pre mňa. Lebo jednotlivca nenapadne a ten kolektívny mozog tak zohrá potom Ako to dáte dokopy? No mňa už len tých 29 zastavení a 30 a to dalo, že prosto vy vymýšľate, vy sa hráte, vy sa bavíte nielen vďaka hračkám. A verím, že toto je aj takým elixírom, ktorý ten seniorský vek vie obohatiť a naplniť. Ja to tak cítim a preto to ponúkam aj tým starším. Pre niektorých je už namáhavé samozrejme ten pohyb s tým spojený a prenášanie tých kufrov a podobne. Ale mnohí mi vravia, že to potešenie, ktoré som im vrátila tým, že sa dostali znova k hraniu, aj keď trošku inému, že je pre nich veľmi významné. Hranie, ale troška iné. Poďme ho z časti predstaviť. My tu máme stôl, ak sa bude dať, tak veľmi poprosím, aby to pani kameramani sú šikovní, stihnú. Neviem, začnem od... Kaleidoskop. To je klasika? Nie, to nie je celkom klasika, lebo nemá na konci tie zrniečka, ktoré bežný kaleidoskop má. To kamera neuvidí, čo tam je vnútri, ale Van Gogha uvidí a krásne je to urobené. No, to je z jeho múzea. Áno. Hej, vo väčšine kaleidoskopov, ktoré poznáme, sú môžete mi ukázať na ďalšie, konci, to poukazujem. Na konci toho tubusu sú zrniečka pestrofarebné, ktoré sa potom odrážajú na 3 vnútorných zrkadielkach. No a to, ktoré ste predtým držali, to zariadenie, ten kaleidoskop má na konci len sklenú gulu. Áno, takže vidíte 3x2, 6-krát vidíte obraz, na ktorý sa pozeráte. Aha. Skúste, pani Sandra. No, idem sa pozrieť na vás. Optický efekt. Vidíte ma najprv 6-krát. Bože môj, ale vás tam je. A potom ma vidíte 36-krát a potom krát 6, no to už by som nedala. Krásne. Hej. A to môžu byť od takýchto maličkých. Veľmi som ho chcela mať na krku a keď som si ho obliekala u vás, tak som si roztrhla prívesok. Takže až takýto krásny maličký môže byť kaleidoskop. A to je ako šperk. To je krásne. Je to šperk, hej. Pán kameraman, vidím vás. Alebo kaleidoskop môže byť obohatený. Tu je ten trojuholník nie rovnostranný, ale iba rovnoramenný. A keď sa do neho pozeráte, tak budete vidieť tú pretekajúcu kvapalinu a v nej pretekajúce
teraz neviem, či vám bude niečo Ale pretekať. z bokov troška ide, z bokov pretekal Tak. a teraz je... A teraz vám padajú tie Dobre, no trblietky. nemôžem sa zapozerať na dlho, lebo by sme nedokončili reláciu, aby som sa hrala. Mňa to veľmi bavia, takéto hry. Ale čo je ešte populárne medzi ľuďmi? No toto mňa fascinovalo, toto už poznám. Guľatú kocku poznáte? 2. A hrá sa. Perfektné. Na akom princípe to funguje? Syn môj špekuloval, že vnútri je normálna kocka menšia? Vnútri je diera v tvare kocky a vo vrcholoch kocky sú jamôčky, do ktorých zapadne tá guľka, ktorú je počuť. No a proste je vždycky proti číslu a tým ustabilizuje to v ťažisku. Čiže normálne sa s tým dá aj hrať. Samozrejme, že sa s tým normálne hrávame. Človeče. Perfektné. Aj človeče, Dobre. aj ďalšie hry. Toto, to asi nechám. Toto je preklápačka, pomerne ťažká hračka. My sme si ju vybrali ako hračku do dňa hrania. Lebo starší ľudia si na to spomínali, že proste, že to bola tá hračka, ktorá nás oslovovala. Áno, my sme... A keďže mne, aj keď nie som nejak manuálne zručná, to išlo celkom ľahko to vyrobiť. Tak Čiže toto ste vyrobili? Toto je moja, hej. Takže Ale ja to neviem. na opačnú stranu. Dobre, Vidíte? trošku tréningu Trošku tréningu. a zamyslenia. Ale my sme mali hadíkov takých, kedy Aj si to hadíkov. bolo tiež sa to. Dobre, naučím sa. No a potom, keď sa to na deň hrania vyrábalo, deti proste s rodičmi a s blízkymi po celom Slovensku vlastne túto veľmi náročnú hračku lepili, najprv striehali prúžky k hotovým doštičkám, samozrejme z veľkého To je domina. komplikované tie stužky takto dávať. No, keď na to človek príde, tak to už potom... Dobre, no ja som ORL, obe ruky ľavé, vám to ide určite od ruky, no ale je to A ja sila. som to Dobre. využila práve, že ako suvenírový predmet, lebo som tam dolepila náš rodokmeň. Z jednej strany z mamičkina a z druhej z ockovej strany. To je A krásne. mali sme rodinný suvenír. Ale naozaj. Henry Hulka, Kornélia Rajmanová. Čiže tuto je váš rodostrom. Hej, to je, To je sila. Dobre. Klasické jojo, alebo je niečím obohatené? Toto je klasické jojo s pekným šašom. Bože, to si... To som aj vedela, už neviem. Skúšame. Ivanka, viete? No, snáď. No. Ivanka to animovala. Ja sa nechcem postaviť, takže toto je zotrvačníkové. Aha. To malo, vy ste nevideli a to sa dole točilo potom. Aha, ono sa dole točí. Nemusí každý len vyskakovať hore, ale aj sa točí A s dole. takýmto typom, no výborne Ivanka. Super. A s takýmto typom joja, zotrvačníkovým, freestylovým, sú vlastne majstrovstvá sveta. A Česi sú v tom veľmi dobrí machri. Ale aj Slovaka poznám, Slíža myslím, ten robí, no veľa je, áno. ale je to krásna aktivita. No dobre, posledné, ja už sa bojím chytiť niečoho, nechám to na vás. Čarovnou paličkou Huj vlastne začali naše súťaže o pôvodnú vedeckú hračku, lebo toto sme dostali od vtedy 11-ročného Miška Habalu ako prihlášku do našej súťaže. A teraz už máme 33. ročník súťaže. Perfektne. Rozvibrovaním drievka a toho klinčeka na konci nastane taká rotácia, vlastne sa rozkrúti ten klinček, no a na ňom potom aj tá vrtielka. Ale je pekné, že vždy naozaj vysvetlíte aj ten princíp, lebo to sú všetko také veci. Teraz sme zostali u základov tých Levituje princípov. pero, žiarovka, ako sa vrtí vrtielko na svojej stopke, že hracia kocka môže byť guľatá, to sme ukázali, ale naozaj veľa z toho sa dá potom pochopiť aj v rámci fyziky a tých nudných poučiek, čo sa učíme, ale takto, keď to vidím, tak je to zaujímavé. Zapamätám. Ako je to s vedeckou hráčkou vo svete? Chodívate? Preto sa chodívame pýtam. na svetové všelijaké podujatia. Hlavne naši mladší členovia si pripravujú projekty, ktoré potom prezentujú napríklad na Expo Science Europe alebo Expo Science International. Teraz pripravujeme skupinu z Kežmarku do Abu Dhabi na Expo Science International. Idú s veľmi zaujímavým projektom, kde budú tie vedecké hračky spredmetnené v kartách. Aha. Aby sa ľahko to proste manipulovalo. Taký jednoduchý manuál. To si oni sami vymyslia? Upravia si tie manuály, aby boli v tej angličtine veľmi pochopiteľné, aby to ľahšie sa šírilo. Lebo mi mladí vytýkali, že mám v manuáloch k výstavám veľmi veľa textu.
a že keď si prečítajú 2 vety o návode, takže už aj zabudnú, jak tá veta začínala. No tak sa snažím. Učíme sa za pochodu aj 30 rokov, ale stojí to za to, pani Pobišová. Veľmi rada. Pani Ivanka, čím to môže byť zaujímavé pre človeka v produktívnom veku, ktorý verím, že má teda čo robiť v Slovenskej akadémii vied, mať niečo takéto, je to koníček, je to relax, je to záľuba, je to hravosť, asi všetko dokopy. Vedecká hračka? No, ja to vidím na deťoch. Ako ich to zaujíma. Ja mám teraz aj vnúčku a tak už sa chystám, ako jej povysvetľujem tú fyziku, pretože ja som nebola dobrá. Ja som spoločenka. Ja som aj bola, ale zabudla. Všetko sa zabúda, ale práve vďaka takýmto veciam je pekné tak ja už si to chystám si. ako babka. Keď nebude rozumieť, tak pozri sa, toto je naklonená rovina, toto je odstredivá sila, toto je rovnováha, sú tie rovnovážne vtáčiky a všetko a tie deti sú úplne, tam zasejete semienko nejakého interesu a hravou metódou. Vedeckých pracovníkov budeme mať. No tak poďme povedať, občianske združenie 30 rokov. Ak nás teraz naozaj sleduje nejaký senior, vitálny, čiperný, možno bývalý vedec, vynálezca, si povie, že a nejakým spôsobom chcem prispieť. Má sa ozvať? Alebo aj obyčajný človek, ktorý sa chce hrať. Dobre, otočím to takto. Aj ten obyčajný, keď bude mať lebo hrať sa sám nie je tak celkom zaujímavé. Veď toto. Vedecká hračka je v tom zaujímavá, že musíte mať parťáka, ktorému to ukážete, v čom je to kúzlo. Lebo nie každému to pôjde točiť. Vy ste to už skúšali, viem, že to nešlo, tak teraz ste sa toho tak trošku strihali, ale proste keď už potom vysvetlím, že ako to a čo držať. Slovo dobytky, dobre, hovorte. A proste, to nepôjde. Pre ňoho to bude zaujímavé. No, ja sa mám čo učiť. Mňa ešte do vášho združenia nebudete chcieť. Nejde, vidíte? Čiže nie je to len také jednoduché a je zaujímavé zistiť, že akým spôsobom to funguje. Prečo? No. Ako spraviť to tlmenie toho chvenia tým palčekom napríklad. Tam máte palček. A ja mám aj, tak mi to nejde. No dobre, ale viete, zaujímavé je, že poviete mi, prečo mi to nejde, čo mám urobiť preto, aby to išlo a čo tam funguje. Áno, a prečo? A vlastne čo nastalo? Lebo málo kto si uvedomí, že sa roztočí ten klínček na konci. A iba vďaka tomu sa točí tá vrtuľka. No, takže tá vedecká hračka má také svoje kúzla, ktoré je fajn, keď sú minimálne 2-3, aby sa tak kolektívne hrali. A zdá sa, že v Bratislave nám odštartuje špeciálny projekt. Povedzte ešte, lebo máme asi pol minútky. Vedecká hračka pre seniorov. Jedna naša členka by chcela, aby som postavila výstavu, v ktorej budú hračky, s ktorými seniori sa hrali ako deti. Aby som tomu dala veľmi jednoduché manuály, aby to aj ona ako filozof zvládla. Kedy to bude? Niekedy v júni by sme chceli vyštartovať. Prídete nám o tom porozprávať do klubu seniorov? Niekto iný. Dobre, pani Ivanka, čakáme na vás, pretože seniorov potrebujeme a potrebujeme aj, aby sa hrali. Ďakujem krásne, dámy, že ste tu boli, že ste nám kusisko krásneho, vzácneho sveta predstavili a práve aj to, že troška nadsázky, troška odľahčiť, že ťaha, bolí všetko, aj vďaka hraniu a hráčkam sa dá. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. My ďakujeme, že sme mali možnosť niečo povedať o našej práci. A ďakujem aj vám za sledovanie. Verím, že bolo zaujímavé, či už budete čítať, behať alebo hrať sa. Nechám to na vás. Hlavne buďte v zdraví a majte pocit, že vás aj v tomto seniorskom veku ešte veľa vecí dokáže naplniť. Verím, že naši hostia vám to čiastočne ukázali. Opatrujte sa v zdraví. Ja sa na vás teším o mesiac. Dovidenia.